Peter Pellegrini stále nevie odpovedať na otázku, na čo mu je ako predsedovi parlamentu byt v poslaneckej ubytovni, keď má vlastný luxusný byt len pár minút odtiaľ. Jasno v tom však má jeho hovorkyňa Patricia Medveď-Macíková, ktorá novinárom odpovedala takto, citujem. Čo vás do toho, na aký účel mu to je? Keby tam aj teraz mal 4 šteniatka zavreté, tak všetkých je nás do toho prd. Koniec citátu. Pellegrini sa neskôr za svoju hovorkyňu ospravedlnil s tým, že je to temperamentná žena a občas jej v súkromí uletí jazyk, tak ako sa to stalo v neformálnom rozhovore s novinárkou. No, tak okrem bytu a ubytovne vieme, že si brúsi zuby aj na prezidentský palác. Vieme. Ale ja si myslím teda, že ho prenajme pánovi Ficovi, možno aspoň na víkend, však každá koruna je dobrá. No, ja, tomuto by som mal len naozaj dve veľmi stručné poznámky, že tá hovorkyňa Patrícia Medveď-Macíková, tá by si mala dávať pozor na tarabu, aby ju nezreguloval. Jedna poznámka. A druhá, keďže nás všetkých je do toho prd, tak sa znovu potvrdilo, že strana Hlas je rozhodne predstaviteľkou slušnosti a odbornosti. Keby teda pani hovorkyňa Medveď-Macíková povedala, že namiesto toho, že no a čo, keby tam mal teraz aj 4 medvedíky zavreté, to by vám ešte zdvihlo obočí aj ináč. Ja ako vás tak popočúvam, však chacha chichy, ale nám tu uniká zásadná vec z toho celého textu. Že, neviem, či si všimli, ale nám sa vlastne predseda parlamentu nový priznal ku vzťahu v tomto. Neviem, či si všimli, ale on o pani Medveď-Macíkovej povedal, že je to temperamentná žena a v súkromí jej uletí jazyk. To... Akože vieš, že zrazu takto to... na verejnosti no. A ešte keď taja ten byt, ja by som akože... Niečo na to môže byť. Súhlasím s tebou, lebo pletky so ženami to u ňoho známe. No. Ja neviem, či je pán Macík ale spokojný, či Medveď, či ako je to Medveď. Ale to je strašné to meno, no a tak, ale takto, hej. Ty si mi to už trošku vyfúkol, Milan, ale čo môžeme čakať od Medveď-Macíkovej, hej? No nervózna je, hej, veď tie medvede sú ohrozené teraz, tí polovníci z každého... Zásahové týmy no, už čakajú. Už si čistia pušky, no tak je nervózna, ju je prd po nejakom Pellegrini robite.